Co? Svetlana, ja ho dorazím. Jegoš! Neby ho po tvári, ne? Na tých pýtačkách aspoň ako tak vyzerá. Čau, čau, partizáno! Sergej! Čo to má znamenať? Čau, Bela, čau! Otca, čo ty tu aj s mamou? Sergej ťahne z teba ako zo suda a ešte si aj v trenkách? Koľko ste toho vychlastali? Ty okamžite sa odleb od tej tyča, poď sem, nech si jednu trestnem! Ale čo? Ja som triezvy, ja som úplne triezvy, všetko zvládne. Pozri, a ja to mám pod kontrolou, kúkaj, lastový, hička! Mária! No, on sa šmikol iba. Prepašte, nechceli sme toho toľko vypiť toľko. Ale však iba do jednej nohy, aby sme oslavili pýtačky, my sa tak tešíme zo Sergeja. Ticho! Lebo vás to všetkých vyplieskám. Pádaj do kuchyne urobiť za vedro kávy. Už idem, šéfová. Už utekám. Maria! Kvôli tebe som sa vzdala najkrajšieho obrazu. A ty sa ti spiješ ako doga? Pádaj do kuchyne! Okamžite sa daj dokopy! Pádaj! Ešte sa rehoc! Ja vás nechápem. Pre mňa, za mňa si tu behajte aj holi, ale Krišo, prečo ste mu dali piť? Však sa žení. Žení sa. No? A čo povie tvoj otec, keď príde takto pýtať Viki o ruku? Ty sa nehambí, že si pokazil pýtačky vlastnej sestre? Jelkoš, to ja za to môžem. Ale... Nie, čo môžeš, Mikita, ja za to môžem. Ja som prvý družba, nie? No tak ja som mal byť zodpovedný, lenže som nebol, lebo prečo? Som kreten. Nie, si kreten, ty si ten najlepší chlapec, akého poznám, že ty si najlepší. Krišo. Ty to mám rád. A kde? Kde je prsteň? Viki ho dala sem, aby jej ho dal pripýtačka. Kde je ten prsteň? Čo ja? Ja ho dorazím.